teraz vám ukážem najkrajšiu vec vo vašom živote. Survivale, keď urobí niečo. Takto my si sem takto chillneme, dáme si toto, dáme si peaceful, takto dáme si survival a ideme na teba Ender Drag. Toto je jedna z najkrajších vecí, čo môžete vo svojom živote zažiť. X. Poďte, koľko X tu máme. XPčka, X. A veľa máme. Kde si Ender vajco? Tady seš. Hustý, koľko šipov tu je, koľko veci. Vajco hlúpe. Command block. Ale toto nepadá, jasné, že z toho draka. To by ste tam mohli dať príkazom. A príkazom. To som ja tu párkrát poumieral. A tie veci som mal v inventári. A ešte toto som tu mal. Áno. Weakness. Tým som zabiť draka, ale zabil som ho niečím iným. Ešte weakness, to netrafíme. Tak. A tým si tam chilluj. A teraz, keby ste naozaj nevedeli, ako máte získať toto vajce hlúpe, tak zoberete obyčajný pistón, niečo, čím ho spustíte. Nejako si to takto urobíte a teraz si to takto sem dáte. Teraz dáte toto a takto vám to vajce zničí a padne vám sem do portálu. Až teraz sem padlo. To nevadí. A teraz, keď zabijete Ender Draka, niekde tuto by sa vám mala urobiť tento tu portál. Teraz, čo je ešte nové? Môžete hádzať Ender Perly aj v kreatíve. Teraz doň hodíte Ender Perlu, lebo inak nemôžete, viete, je to bedrock. Hodíte sa Ender Perlu a toto je nová časť endu. A teraz je vlastne end nekonečný. Vidíte, tu je ten portál späť. Super. Ako vidíte, teraz keď hodíte tú Ender Perlu, musí sa vám načítať. Aj keby ste mali takto viac Ender Periel a takto to tam nahádžete, všetky sa vám načítavalo, čiže nemohli by ste oklamať, že hodíte teraz túto, teraz tak. To sa nedá. A tuto niekde sa nachádza Ender pevnosť postavená z týchto tu purpur blokov a z tohto tu endstone briku. Hustý. Krása. Tieto veci môžete získať z čestiek, ktoré sú v tejto tu krásnej Ender pevnosti. Je to fakt brutálne krásne a dostať sa napríklad sem hore potrebujete vedieť parkour v Minecrafte. Normálne takéto dobré vecičky tu nájdete úplne hociaké. Toto nie, to tu mám ja, ani toto. A nájdete tu toto a toto. Ale keď tu bol feather falling, zatiaľ aj toto. Tie enderpearly nie, ale vykopete tu hociaké tieto veci. Obsidian, keď si ničíte tú čestku nejakým fejkovým krompačom. Potom endrody, to svieti. A je to pekné. A musíte vedieť parkour jednoducho v Minecrafte. Už viete prečo? Lebo to potrebujete. Jaj! Ja moc neviem. A toto sú Horus Plant. Ale bitvami by som keď to takto hodí sa to celé, ale bitvami by som vyliezol sem a zničil tieto tu a z toho vám padne tento Horus Flower, ktorý potom si doma nakúpete takto endstoneu. Doma si dáte tento endstone, takto si tam položíte, že šup. A toto akože má predstaviť endstone, si zoberiem endstone, takto si tam položíte takto endstone, niekoľko blokov. Takto.
A teraz si to sem všetko zasadíte. A toto vám vždycky bude rásť. Toto nie. Čiže takto si to tu pozasádzame. A vidíte, prvé už vyrastlo. Potom si to takto zasadíte doma. A potom si to tak môžete zduplikovávať všetky tieto veci. A podotýkam, nájsť ender pevnosť vôbec nie je ľahké. A teraz ešte o jednej veci v survivale. Predtým toto je ako váš spawn a tie mňa to nenapadne. Jednoducho tam, kde boli tie ender portály, ale bez Eye of Ender, tak to bolo iba takto do trojúholníka. Takto do trojúholníka. Iba 3 boli. Toto je váš spawn a toto bolo prvý, druhý a tretí. Ale teraz sa vymenili 3 za 180. A podľa mňa neboli by takto nejako do kruhu, lebo to by ste museli veľmi veľa cestovať. Takto, lebo to by začal Minecraft. Už by nemal takú veľkú kúpenosť, takto, že by bol nejako do kruhu. Podľa mňa nie, to by bolo fakt veľké. Podľa mňa to nebude takto nejako do kruhu. Podľa mňa to bude tak nejako rozhádzané. To mi nevyšlo. Teraz už to nebude takto do kruhu a tu bude váš spawn. To bolo podľa mňa strašne veľké ako, no jasné, že viac ich bude takto 180. Bude, že takto bude váš spawn a takto to bude všade takto rozhádzané. Prečo mňa nenapadne, ak to volá, tak to by to bolo podľa mňa rozhádzané. A toto je o ende snapshot 15 2TV 47C. Už tento snapshot. Parkour. Au. A tie čestky môžete nájsť tuto hore. A tuto sú tí otravní šulkery. Tuto je napríklad jeden. Super, bol na jeden hit. Oni tak dokážu preskočiť cez stenu. Čo je dosť hnusné, pretože oni takto sú takto nejako daní. Počkajte, ja hitnem. Oni sa vás boja potom, že na vás nemajú. Oni preskočia cez stenu. Takto preskočia. Jednoducho, že idú. A preskočili cez stenu a teraz sú tu takto prilepení. A toto, čo som teraz urobil, sa robí tak. No, poprvé dáte F3 a Q naraz a sa vám tu všetko ukáže, čo môžete tu mať. Napríklad tu je hitbox, tu je vymazať chat, potom tu je, že si môžete prehadzovať medzi spektátorom a kreatívom. A potom tu je real chunk, to je F3A, reloaduje sa chunk, F3Q, F3B, to sa vám ukáže hitbox, takéto F3, teraz som ho vypol, takéto hociaké veci tu sú. Alebo a teraz dáme F3N, máme spektrátor, dáme F3N a máme kreatív. A ja sa s vami lúčim. Čaute, s týmto kulovým brnením. Alebo a ešte nejde už robiť mečom, že sa s tým budete chrániť, lebo je tu štít. Tuto je štít. Takto si ho dáme do druhej ruky. Budeme najkulovejší. Takto budete sa viete brániť. To spojde pavúk až tu vás odrazí. Vás a jeho to odrazí. Alebo do vás budú strieľať tam na moje šípy a je to fakt brúta úplne. S týmto tu. A môžete si na to dať svoj banner. Čaute. Čaute. Vravím čaute.